budem hádať. Otravuje ťa nejaké hnusné odporné chalanisko? No, cerke sa páči jeden spolužiak, ktorý sa jej posmieva. No, dosť ju to trápi. Aj tie krče a bolesti brucha môžu mať zo stresu. Asi nechodíš rada do školy, čo? Najradšej by som tam až do operácie nešla vôbec, kvôli tomu chalanovi. No, Sofiu musia operovať na čelúste, lebo ich má posunuté nabok, hej. Ale najviac ju trápi, že nemá úško. Má tam len torzo ušnice a musia jej tam urobiť silikónovú náhradu, ktorú prichytia magnetmi. Lenže kedy to všetko bude? Obidve operácie ti môžu urobiť, až keď budeš mať 15. No, ale ja niečo urobiť môžem. Čo? Jeden malý trik a ten blbec, čo ťa otravuje, ti takto vyfučí z hlavy. Vy ste taký srandovný. No a to hovoria všetky ženy, ktoré balím. No balíte? Tak nie, ja si počkám, kým budeš staršia. Ale keď budem voľný, tak ťa zbalím. Čo? Ruku na to?